On je pre mňa ako človek irelevantný. Ešte mi v skutočnosti aj vynadal do ten bezďak v tej Amerike sa má lepšie jak pracujúci človek na Slovensku. Ja otvorene hovorím o všetkom. Ja sa politicky nevyjadrujem, pokiaľ ma k tomu nevyzvú teda moderátori, hej. Si typ človeka, ktorý dáva veľa na charitu? Prispievam stále. Ja len hovorím to, čo je všetkým jasné, čo si tu všetci šomrú popod nos a ja to len poviem a potom som ja tá, čo nenávidí Slovensko. Považuješ sa za vzor a taký ideál krásy, ku ktorému by mali mladé ženy, dievčatá vzliadať? Poďme naspäť k tej politike. Keď poviem, že mne je akože nejakou inšpiráciou Zdena Studenková, tak sa možno, že všetci začnú smiať. Mám strašne podľa mňa nízke EQ, lebo mňa to nejako nevzrušuje. Keď niekto povie, že Didi a ženy, ktorým proste vadí jedno dievča, ktoré sa z Vranova a z východu, z chudoby Ježišovej som sa dopracovala až do LA a ani cez posteľ som sa tam nedopracovala. Toto nevystrihávajte. Toto nech si pozrú.